vidno. Taký no baby. No, to tu končí. Nie, daj tam niečo, hoď tam niečo. Predstavíš, že som sa sem dotrepola kvôli radosti, ktorý som si to mohla spraviť kedykoľvek s inou. No však ty by si to len delala. Tak ma trpolo. Tak ne. To by som to. Delala to. A to je ten nová, ne? Jo, nevím. Áno. Jo, Twitch. Díky chlapci. Príjemné sviatky, my sa vidíme. Čaute. Adios. Ja. Ja!